Miešanie betónu je jednoduché. V tomto návode ti ukážem, ako na to pomocou miešačky Parkside. Všetko od správneho pomeru až počas tuhnutia. Ale skôr ako začneme, bezpečnosť je na prvom mieste. Znamená to nasadiť si ochranné okuliare, masku a rukavice. Pre pevnú betónovú zmes platí princíp 1-2-3. 1 diel cementu, 2 diely piesku a 3 diely štrku. Miešačku na betón potrebuješ vtedy, ak chceš pripraviť viac ako 45 litrov betónu, napríklad na výstavbu základov múru. Podiel vody by mal byť približne polovica hmotnosti cementu a dávaj pozor, aby betón nebol príliš hutný, ale zároveň ani príliš tekutý. Betón miešaj 3 až 5 minút. Perfektná konzistencia je, keď sa betón mierne leskne a dá sa ľahko uhladiť. Teraz prelej betón do stavebnej vaničky. Je celkom robustná, odolná proti rozbitiu a stabilná. A je vhodná na prepravu betónu. A samozrejme, nezabudni nárade okamžite vyčistiť, aby na ňom betón nezaschol. Máš na to.